Boha veľa stojí, čo všetko pre mňa robí, pretože šialene miluje. Jednu jedinú vec Boh nedokáže. On nedokáže prestať milovať mňa aj teba. Toto jediné nikdy nezmení vo svojom srdci. O tom, že Boh je schopný odpustiť aj ten najväčší hriech, že pre Neho neexistuje hriech, ktorý by nemohol odpustiť. Pretože šialene miluje. Jednu jedinú vec Boh nedokáže. On nedokáže prestať milovať mňa aj teba.